Vianočné ozdoby, pečivo či pohľadnice. Aj tento rok mali pracovníci z chránenej dielne plné ruky práce. Ako fungujú, prezradí jej prevádzkovateľ Richard Kopún. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Tak vy ste boli jedna z prvých chránených dielní na Slovensku a stále ste jedna z najväčších. Tak prezraďte možno, že čo boli tie najväčšie úskalia a koľko ľudí vlastne u vás teraz pracuje? Tak najväčšie úskalia sú mať prácu, získať zákazky od firiem. Zameriavame sa hlavne na firmy, občianske združenia a na to sme závislí. Ďalšia vec, sme závislí na štátnych dotáciách, ktoré fungujú a vlastne v tomto smere odporúčam vlastne, aby sa aj ostatní nebáli, že má takýto nápad nejaký, že vytvoriť chránenú dielňu sociálny podnik. Štát to veľmi podporuje a nevytvára bariéry v podstate, takže to boli dve základné veci. Mať čo robiť a mať aj vlastne nejakú tú štátnu podporu. Predsa len tí zdravotne znevýhodnení sú pomalší, majú svoje zdravotné handicapy a je to vlastne nejaká menšia efektivita, treba sa o nich viac starať. Takže nie je to až také jednoduché, ale dá sa prežiť. Akí ľudia u vás teda pracujú, aké vlastne postihnutia majú, koľko ich vlastne je, že vlastne nikto u vás nemá zatvorené dvere? Tak u nás, my sme celkovo aktuálne 45, z toho 38 je zdravotne znevýhodnených a máme takzvané ľahšie handicapy. Vlastne všetci ľudia sú zruční. Máme aj ľudí s nejakou miernou demenciou a prípadne epileptikov, schizofrenikov, ktorí zase sú pod tabletkami, liekami a oni sa tak pomalší potom trošku. Vlastne tie lieky utlmujú. Máme tam vlastne aj vozičkára, grafika. Máme vlastne človeka s kožnými problémami. No, všetci poberajú nejaký invalidný dôchodok, to je základ. A sú tam ako aj astmatici, nemáme slepých, máme aj človeka nepočujúceho, všetko sa dá, ale nevieme robiť so slepými. Prípadne ešte sa nám nepodarilo zamestnať autistu, silného autistu. Sú aj také slabšie autizmy, tí sa ešte k nám nehlásili, keď sa u nás hlásili, tak boli taký silnejší. Tak to je trošku taký iný problém, to treba úplne všetko iné prispôsobiť a tak. No ale ste vynikajúci kolektív, pretože máte plné ruky práce nielen pred Vianocami, ale tým, že sú Vianoce už v sobotu, tak najskôr predstavíme tie vaše výrobky vianočné, ktoré ste aj priniesli ukázať. Sú to cukrovinky, vianočné pečivo, ozdoby, tak povedzte možno viac, aby aj diváci videli, že čo všetko teda viete vyrobiť. Takže na Vianoce vlastne sa pýtame klienta, čo by si želal vlastne dať svojim zamestnancom alebo svojim obchodným partnerom. Jaký má rozpočet? A teraz vlastne z toho rozpočtu, koľko má ísť na obal a koľko má ísť vlastne na obsah. Pretože obal môže byť jednoduchý celofónový sáčok, môže byť aj ušitý našej krajčinskej dielne nejaký vianočný pytlík, môže byť kupovaná krabička, môže byť drevená krabička, môže byť v podstate aj kartónová s nejakým výrezom. Takže vlastne čo mu lahodí, čo mu pasuje. A teraz vlastne ide o ten obsah. Obsah sú od vianočného pečiva, medovníky zdobené, nezdobené, oriešky, sušené ovocie, kolekcie tiež baličkujeme, med stáčame, všetko vlastne kupujeme v nejakých väčších pytloch a tá práca je v tom, že to vlastne sáčkujeme do tých menších balení. A tento drevený zvonček? To je vlastne ukážka máme niekoľko typov laserov, teda tá chránená dielňa má aj grafickú potlačovú dielňu, kde CO2 laser vlastne dokáže rezať drevenú preglejku a aj zdobiť v podstate. Takže to je také, toto sme vlastne dávali partnerom, klientom ako vlastne ako ďakovné v podstate, že uvolili u nás objednávku, tak vlastne sme takéto niečo pre nich aj iné vyrobili. No a stíhate? Lebo podľa toho, čo ste mi hovorili, tak že už v lete sú objednávky. Áno, musíme stíhať, tak to nazvem, pretože od januára do septembra sme nevyťažení. V podstate snažíme sa, kontaktujeme klientov, aby sme už mohli niečo riešiť. Je dostatok času na riešenie takých atypických požiadaviek, a aj vlastne robiť tie veci lepšie, krajšie, kvalitnejšie, kreatívnejšie. Potom, keď príde ten október, tak už potom ideme len, aby sme stíhali a už vlastne všetko sa zjednodušuje.
Takže to je ďaleko lepšie, keď tí klienti, už s nimi komunikujeme v lete. Páčia sa nám klienti, kde majú vlastne komisie, kde vlastne z niekoľkých oddelení dajú nejakého človeka, teraz každý má nejaké nápady, osobne teraz prídeme s niekoľkými krabicami v podstate tých nápadov a teraz oni to vyberajú, hlasujú, ešte ani niekedy nevedia, nejaký budú mať rozpočet na to, tak vlastne potom sa robí také akože alternatívy, že keď bude rozpočet takýto, tak toto, keď taký, tak takto. Takže to je úžasné, pretože aj z toho ohmatajú tie veci, čo vybrali, vyskúšajú si to, lebo veľakrát my ako aj vyrábame a napríklad kupujeme vlastne z reklamných katalógov predmety, ktoré potlačané. A nejaké praktické od nožíkov počnúť baterky. Čiže máte potlač, krajčírstvo, viete piecť? Áno, vieme piecť. Je niečo, čo neviete? No to sú určite sú veci, čo nevieme, ale my sme takí širokí a všestranní a flexibilní vďaka klientom, pretože vždycky, keď bol nejaký hlavne ten skôrší dopyt, tak bol čas, ako to vyriešiť. Hej? Že vlastne aj sme kúpili nejakú technológiu, v podstate, čo by to mohlo, lebo my sme chceli toho klienta nestratiť a obslúžiť, takže vlastne bol čas na to, aby sme vyriešili jeho požiadavku. Potom už v sezóne, teda od októbra do decembra, už robíme len to, čo môžeme, v podstate, čo máme a už niekedy vymýšľať niečo nové, takže vlastne len klienti je dobré, keď k nás prídu na návštevu, pretože vidia množstvo vecí, čo sme predtým robili a dostanú ako nápady, inšpirácie a sú uveličení, lebo z toho ľahko sa to vidí, že máme grafickú dielňu, krajčírskú dielňu, cukrárenskú dielňu, montážnu baliacu dielňu, tá je najväčšia, tam sa pracuje manuálne pre okolité fabriky a kreatívnu dekoračnú, to je tá vianočná. A keď to všetko zbadajú a vidia, ako vlastne idú po tých poschodiach u nás, tak sú ako väčšinou úplne uveličení, že to nečakali. Aj keď tam príde aj minister Krajňák u nás bol, aj keď prídu napríklad niekto z nejakých úradov, tak ako aj na Fandia, napríklad aj úrad pre bezpečnosť práce bol u nás v podstate na hygiena, u nás, tým, že máme cukrársku dielňu, tak sú prekvapení, jak sa to všetko dalo tak sklbiť. No, pán Kopun, čo by vám pomohlo, keby vás chcel niekto podporiť? Lebo vy asi nemôžete pobrať tie 2% z daní, vy ste my sme komerčný subjekt, už ako registrovaný sociálny podnik a nás podporia vlastne klienti zadaním práce, vlastne, hlavne keď je nejaká kreatívna, hlavne keď ľudia majú prácu, oni sa tešia. U nás napríklad je také, že máme nekonfliktný kolektív, v podstate, aby zakladám sa na to, aby práca neškodila zdraviu a aby ľudia radi chodili do práce. Takže vlastne ich to teší, aj teraz jednám nejaké nové práce, budeme mať možno, dúfam. A všetci sa na to vytešujú, že aj u nás kolujú tí ľudia, aby manuálne robili stále okolo to isté, tak je našou snahou, aby striedali tie činnosti. Našťastie mám dosť pestré, aj tie manuálne práce mám dosť pestré. Keď teda niekto má záujem u vás pracovať, tak na koho sa má obrátiť? No, máme na web stránke kontaktný e-mail v podstate, aj telefón. Väčšinou to mám ja na starosti, poviem na rovinu. Ja si prvé mám telefonický pohovor, vlastne vypočujem, čo človek zač a vlastne jaké má skúsenosti práce, lebo je to veľmi tí ľudia sa hlasia veľmi pestré, dokonca sa mi hlasia ľudia ako z Nitry, z Bystrice, ako aj z Trenčína. Ja hovorím, škoda, že nemôžete si nájsť prácu v tých krajských mestách, kde sú aj iné chránené dielne, lebo to dochádzanie to je ubíjajúce. Oni tak bojujú, snažia sa tú prácu, lebo tí ľudia sa chcú sebarealizovať. Oni sú vlastne zavretí doma a nevyužití. Nikto ich nechce. Fakt majú každý z nich má špecifické pracovné podmienky a aj so mnou majú vlastne individuálny nejaký dohovor, v podstate individuálny prístup, v podstate, že tak, aby vlastne využili ten potenciál. Každý má inú danosť, takže musím využiť ten potenciál.